V bábkovom divadle sa niekoľko storočí zabávali celé generácie našich predkov a rozhodne nie len deti. Až s príchodom komunizmu sa začalo bábkové divadlo spájať už len s deťmi. Je teda asi čas to napraviť. Preto vás v rámci nášho divadelného seriálu pozývame do jediného slovenského bábkového divadla pre dospelých. Okrem projektu, v ktorom oživujú tradičné marinetové predstavenia, robia aj rôzne alternatívne. Ukážku jedného takého vám ponúkame. Bojovať za slobodu treba! Ale čo myslíš? Obetovať sa pre národ! Toto je jediné miesto na Slovensku, kde pravidelne ožívajú bábky nie kvôli deťom, ale kvôli dospelým. Jonošek! Nie. Jano Ošík, rozumejú? Nie Janošík, Jano Ošík. Tvorí bábkové inscenácie vyslovene iba pre dospelého diváka, čo je na Slovensku unikát. A toto je jedno z originálnych predstavení Dezorzovho lúdkového divadla. No sveníme ju v žerli! Je to sranda, strašná je to sranda. Aj vymýšľať to celé, aj to hrať a tak sa zabávať. Pre mňa ako pre herca je to zábava. Robíme to už pomaly 11 alebo 12 rokov, myslím, že a tým, že sme vlastne pre dospelých, môžeme si dovoliť ozaj, čo sa nám zachce. Známy herec sa netají tým, že v niečom je bábkové divadlo ešte náročnejšie ako činohra. Pre mňa napríklad hlasovo je to náročnejšie, môžete počuť. Tuto hrám vlastne 4 postavy a každú musím odlíšiť nejako hlasovo. Úžasné, ak ste sledovali tú prácu s bábkami, veď to je neskutočné. Je to iné, je to alternatívne, je to zábavné, je to poučné. Naše žánrové spektrum sa hýbe od erotickej maňuškovej bufonády po národnostné témy. Máme fantasy hru, máme science fiction hru. Šestica umelcov a ich spolupracovníkov ale pracuje aj na projekte slovenského marionetového divadla. Tam inscenujeme niekoľkostoročné texty a stvárňujeme ich vlastne niekoľkostoročnými marionetami. Vlastne oživujeme to historické, tradičné, ktoré tu bolo. O to viac, že slovenské a české bábkarstvo bolo zapísané do zoznamu UNESCO. Prídite. Barbora Jánošová, televízia Joj. Dvoch ľahko zranených si vyžiadali